Predstav si 8-ročné dieťa závislé na liekoch. Mala diagnostikovanú astmu. Potom, keď si začala pracovať, Julia už bola pomerne veľké dievča a vtedy si jej začala dávať zelené potraviny, ako sa vyvíjal jej zdravotný stav. Vtedy mala Julia 8 rokov a bola na lieku Montelukast, ktorý bol kvázi nejaký ten brzdič tých kašľov, takých záchvatov kašľov, ale stále bola na ňom závislá. Stále sme ho nemohli vysadiť. No a vtedy som teda ja si povedala, že chcem, aby aj moja dcera jedla poriadne a aby aj pila jačmeň, lebo dovtedy proste to nejako brala, že ona nemusí, keď ani my nepijeme jačmeň. No a v priebehu roka bola vidieť dosť veľká zmena, lebo sme sa zbavili toho lieku Montelukast, takže ten už od nejakých 9 rokov viac nepotrebovala. No a ani prejavy ako astmatik nemá. Ona má 18 a žiadne astmatické prejavy nemá.